tomto seriáli vám každý týždeň predstavíme projekty, ktoré mnohým ľuďom pomôžu uplatniť sa na trhu práce alebo sa lepšie začleniť do spoločnosti. Spolufinancuje ich Európska únia prostredníctvom programu Slovensko. Postupne sa pozrieme na rôzne formy poskytovania pomoci v pracovnej aj sociálnej oblasti. V centrách pre deti a rodiny niekdajších detských domovoch v súčasnosti žije vyše 4800 detí a mladých dospelých. O viac ako 1400 z nich sa starajú profesionálni náhradní rodičia, ktorí sú zamestnancami centier. Mária Magátová sa stala profesionálnou mamou po vysokej škole. Druhý domov bábätkám poskytuje už 19 rokov. Počas školy si vyskúšala aj prácu v detskom domove. Výsledok na tých detičkách je v podstate neporovnateľný, lebo my tým, že sme tam chodili, ja som si vždy vybavila, aby som tam mohla byť na celomesačnej praxi. Oni boli v takých velikánskych ohrádkach, tá ohrádka mala asi 5x3 metre a tam boli všetky. A oni tam len pozerali do stropu, mali tam síce navešané kolotočiky, hračky okolo nich, ale im to nikto nesprostredkoval. Tie podnety, že tuto sa môžeš hrajkať, tu máš toto. Čiže oni tam ležali ako také húsky v nejakej ohrade. Oni potrebujú cítiť a vidieť tie vzťahy, ako sa vzťahuje k sebe mama s otcom, ako sa vzťahujú súrodenci a tak ďalej. Aj keď si človek povie, že ale to nie sú jeho naozajstní. Hej? Ale napriek tomu to dieťa sa učí tej vzťahovosti a profesionálnych rodičov ja si nesmierne vážim, pretože je to obrovské náročné povolanie. Tu treba zdôrazniť, že je to povolanie. A to znamená, že profesionálny rodič je zamestnancom detského domova a vykonáva svoju prácu v domácom prostredí 24 hodín denne, 7 dní v týždni. V profesionálnych rodinách musia byť umiestnené všetky deti z centier pre deti a rodiny do 6 rokov. Takto určuje zákon. Dieťa v ranom veku potrebuje najstabilnejšie prostredie na to, aby sa mohlo rozvíjať. Samozrejme, deti do 6 rokov sú umiestnené v profirodinách. My naďalej s nimi pracujeme s ich rodinami. Snažíme sa dieťa vrátiť domov alebo mu nájsť náhradnú rodinu. Ak sa nepodarí ani jedno, ani druhé, občas sa to samozrejme stane, tak dieťa zostáva naďalej v profesionálnej náhradnej rodine. Procesom adopcie bábätka z profesionálnej rodiny si prešla aj Martina. Spolu s manželom si osvojili malú Jadránku. Dnes má 5 rokov a s náhradnými rodičmi sa o profesionálnej mame Jarke často zhovárajú. Naďalej sú aj v kontakte. Postupne jej odkrývame tie rôzne situácie a udalosti, ktoré zažila, tak tam jednoducho patrí. Bol to rok a 4 mesiace intenzívneho života u tej pani Jarky. Takže chvíľku sme zvažovali, že kedy urobiť tú prvú návštevu. Že kedy tam ísť ako keby prvýkrát ju pozrieť, že aby to nebolo príliš skoro, aby z toho nebola zmetená. Takže myslím si, že mala 2,5 roka, keď sme sa tak akože dohodli, že ju navštívime, že pôjdeme tam. A bolo to pre mňa akože ohromný zážitok, lebo ja mala vtedy také obdobie, že bola veľmi citlivá a veľmi odťaživá od akýchkoľvek cudzích ľudí, akože neznámych. Že ani akože hoci koho sme stretli, aj tak hneď sa schovávala, bola veľmi taká plachá. My sme tam proste zaparkovali, ona vyšla z auta a ona bola ako doma. Profesionálna mama Mária Magátová sa dosiaľ postarala o viac ako 20 novorodencov. Deti od nej väčšinou odchádzajú k adoptívnym rodičom v priemere ako ročné. Doteraz je pre ňu odchod každého bábätka náročný. Je to náročné pre to dieťatko, pre tých nových rodičov, lebo dostávajú vlastne dieťatko už naviazané a aj pre nás a celú našu rodinu. Ale i napriek tomu to má význam v tom, že to dieťatko je naučené mať vzťah a keď niekoho ľúbilo doteraz, ono postupne zvykaním, tým procesom odchádzania si zvykne na nových ľudí a aj my si na nich zvykneme, čiže si vytvoríme ako keby vzťah, lebo to nie je, že jeden deň sa sekne, zajtra dieťatko odchádza, to je proces, ktoré tomu dieťatku umožní si zvyknúť na nových rodičov. Profesionálny náhradný rodič môže mať vo svojej starostlivosti 1, 2 alebo až 3 deti. Ak sú to manželia, tak to môžu byť 2, 4 alebo až 6 detí. Sme veľmi radi, ak teda máme aj profesionálnych náhradných rodičov ako manželské páry, prípadne mama s dcérou, ktorí bývajú pod jednou strechou. Aj vzhľadom k tomu, že teda máme umiestňovaných do centier pre deti a rodiny aj súrodenecké skupiny a v takom prípade nám to umožňuje, aby sme tie deti mohli dať spoločne do jednej profesionálnej náhradnej rodiny. Na Slovensku je v súčasnosti 789 profesionálnych rodičov. Cieľom ústredia práce je, aby mohlo v profesionálnych rodinách vyrastať čo najviac detí. Podľa psychologičky však túto prácu nemôže robiť ktokoľvek.
predsa len to práca s deťmi, so zranenými deťmi, takže naozaj aj tí ľudia, ktorí idú vykonávať alebo zamýšľajú sa nad touto profesiou, tak myslím si, že je úplne adekvátne, že prechádzajú aj nejakou psychodiagnostikou. Treba naozaj ísť do toho s tým, že ja si neplním nejakú svoju potrebu, ale potrebujem naplniť potrebu toho maličkého dieťatka, lebo ono je odkázané, ono nemá nikoho, na koho by sa obrátilo.